39. roku už v diviznom rozkaze bolo, že Židov a Ciganov z armády preč. Čiže už Židia, ako keď mám povedať takto úprimne, čo boli dostojníci, veľké dostojníci boli, napríklad hodnosti major, podplukovník, plukovník, a všetké išli, na nich pľúvali. No a Cigáni? A s Cigánami to bolo už také, že išli do pracovného tábora. Čiže bol pracovný útvar, zrobili, no a Cigáni z armády išli do pracovného útvaru. Po roku 1939 slovenský štát začal zavádzať rozličné zákony, ktoré boli namierené proti minoritám, hlavne židovským občanom a potom aj Rómom. Čo sa týka Rómom, práve východné Slovensko až do súčasných dní je známe tým, že tu je najviac rómskych obyvateľov. Boli považovaní v tom čase za osoby asociálne, ako, lebo často aj v tom čase veľa Rómov nemalo stálu prácu, nemalo stále bývanie, bývali vojčenia na okraje obcí a miest. A práve voči týmto obyvateľom, voči tomuto spôsobu života začala to vedenie Slovenskej republiky vtedajšej prispôsobiť zákony. Keď som spomínal východné Slovensko, sa začala už v roku 1939 stavať železničná trať Prešov-Lanov-Stráske, ktoré malo veľký hospodársky význam, ale tiež hlavne vojenský strategický význam, lebo v tom čase sa vlastne Nemci začali pripravať aj na vojnu smerom na východ, ktorá začala potom následne v júni 1941. A keďže túto trať v podstate najímali robotníkov hlavne z miestneho obyvateľstva, z východného Slovenska, avšak boli to prevažne roľníci, ktorí pracovali cez leto na svojich políčkach a bolo tu treba rýchlo trať stavať, aby bol dostatok pracovnej síly. Takže za tým účelom začali pripravať výstavu pracovných táborov. A práve do týchto pracovných táborov už v roku 1941 začali umiestňovať tzv. Asociálne osoby. Boli to väčšinou hlavne tí Rómovia, ktoré boli považovaní za tieto asociálne osoby. No a takto sa stalo, že aj už koncom roku 1941 a začiatkom roku 1942 sa hľadalo miesto, kde by bol pripravený taký veľký pracovný tábor alebo miesto, odkiaľ mohli riadiť aj vedľajšie pracovné tábory, a stalo sa to vlastne týmto miestom samotné Hanušovce nad Topľou. Aj tu v pozadí za mnou vidíme objekt renesančno-barokového kaštieľa, ktoré sa stalo od začiatku júla 1942 centrom týchto pracovných táborov, kde maximálny počet do toho konca roku 1940 dosahol skoro 3000 osôb z celého územia Slovenska. Po všetkých týchto príkoriach z vojny som sa od starých rodičov dozvedel hlavne z ich rozprávaní, ktorí nám ako deťom vlastne hovorili, ako to bolo, že Rómov teda naberali hlavne do tých pracovných táborov, ktoré boli vlastne tu na Slovensku, a ako nám dedo povedal, ako nám vlastne aj rozprával, tak v podstate ani nie samotní Nemci robili tie zoznamy tých ľudí,
ale boli to predovšetkým obce, ale hlavne tí gardisti. Dedomír hovoril, že vlastne aj on sa s nimi osobne poznal. S mnohými dokonca boli priateľmi. Takže aj to bol možno dôvod, prečo ich ušetrili a prečo hlavne teda muži, teda mužov z tejto rodiny nebrali pracovať do týchto pracovných táborov. Dokonca ich ani nenazývali, že sú to pracovné tábory, ale sú to také útvary. Cigáni boli ticho, nemali možnosť povedať ani a, pretože to slovo cigán to bolo také také, že cigánov hneď od začiatku takoj, hneď od 39. roku, no a postupom už ako boli prenasledované po každej stránke, už gardistickej, po stránke tejto, po stránke vysťahovaleckej cigánoch do osady, z osad dávali do lesa a takto. To, že neboli priamo zo Slovenska, slovenskí Romovia nejak zavlečení do koncentračných táborov, neznamená, že trpeli menej. Takže ja si myslím, že sa to dá kľudne porovnať s tým holokaustom, pretože zomrelo ich 100 000, aj keď nepriamo, povedzme, zo Slovenska, priamo takýmto spôsobom, ale jednoducho zomreli 100 000. Či na základe rasových nejakých predsudkov boli Romovia rovnako ako Židia prenasledovaní? Možno aj áno. Tá majorita skôr ako taká, skôr to vyplývalo z ich nevedomosti, lebo len nevedomosť môže niečo také plodiť. Tí Slováci, ktorí odišli do Ameriky v 30. rokoch, alebo tak jednoducho poznali iných ľudí, iné národnosti, iné rasy a nerobilo im to tam žiadny problém. Prečo Slovák, ktorý odišiel zo Slovenska do Ameriky, tam neurobil nejakú revolúciu proti Černochom. Prečo? Pretože poprvé sa to nemohol dovoliť a po druhé, bol rád, keď mu ten Černoch dal vôbec robotu, alebo ja neviem. Hej. Proste, naopak mu bol vďačný. Hej. A zrazu už nebol rasista, ale doma bol rasista. Zdroma mu to vadilo. Hej. Že my sme boli pripravení na všetko. Ano. Tak v nohavicách som bol, no svedr som mal na sebe, no a to viete, aké. Otrhané takéto nejaké však obleky neboli také, jak teraz, lebo nám vrazila bomba do toho, tak jaké sme mali šatstvo, jaké mali sme ešte tak zabezpečené múku a toto, všetko nám rozprašilo. Povedám, nič nám neostalo. A tieto ženy boli vo vode a ja z teru som nedopovedal, zobral som zo sebe svedrik a som ju zabalil do toho svedrika a tiež utekal. To boli také hrozné veci, čo oni zažívali v tom. No ale potom po vojne už mama, otco sa oženil, bol tu v Strbkove, lebo on pochádza z Dubiného, z jednej dediny, od Bardejova. Prišiel sem, sa oženil a hneď po vojne, pretože on už vtedy bol vzdelaný, že skončil základnú školu, ľudové sa vtedy hovoril, aj mešťanky. Ale keď mi mama alebo otco rozprávali, že čo, jak chodili do školy, čo oni robili, jak s nimi zachádzali, tak to bolo veľmi ťažké. Jednotlivé obce spisovali v návrhovej podobe tých svojich obyvateľov a následne sa potom preveralo, či zodpovedajú tie osoby, ale v mnohých prípadoch sa stalo, že boli tam zarazované osoby, ktoré vôbec nemali čo robiť akože v tých pracovných táboroch a že dostávali sa tu v podstate omylom.
Podobne aj financovanie bolo také, že často tu prichádzali ľudia, ktorí mali svoje rodiny, mali svoje deti. A následne tým pádom, že keď zarobili na tej výstavbe trate, takže mali vlastne tie financie byť odovzdané rodine. Lenže tu sa stávalo tak, že tí zaradenci dostávali určitý zárobok, ale museli si zaplatiť za pobyt v tábore, za stravu a celý rad ďalších vecí. A často sa stávalo, že vlastne tí zaradenci v tých táboroch dlhovali tej firme. Príklad Lozovský Štefanovc a iným, ktorí vlastne tie tábory prevádzkovali. Môj starý otec počas vojny samozrejme videl a skoro pochopil, že na to, aby zapadol do ostatnej spoločnosti, aby sa integroval, aby ho ľudia začali brať vážne, aby sa cítil byť rovnocenným a rovnoprávnym, na to musí urobiť niečo viac, než ako bežný človek, alebo ako bežný Róm. Musel sa trošku správať aj tak, aby do tej spoločnosti viac vklzol. Možno trošku submisívnejšie, trošku tak podriadenejšie, aby si napríklad získal mnohých ľudí, s ktorými potreboval napríklad spolupracovať. A takýmto spôsobom vlastne si týchto ľudí aj získaval. A nie len on, ale aj samozrejme s mojou starou mamou, keď sa vzali. A koniec koncov zisťovali, že takýto spôsob jednania, takýto spôsob integrácie sa im aj naozaj opláca. Každý z nich zastával v podstate dosť dôležitú funkciu. On pracoval ako vykupovač hospodárskych zvierat, čo nemohol robiť v tom čase hocikto. Ona takisto pracovala ako matrikárka, pracovala v rôznych výboroch na príslušnom miestnom úrade, teda mestskom úrade. To znamená, že mali veľmi veľa nerómskych kamarátov, veľmi veľa kolegov, častokrát to boli veľmi vážení ľudia, častokrát to boli napríklad sudcovia, to boli právnici, to boli lekári. A ten predsudok samozrejme stále niekedy ho cítili, pretože sa to nedalo nejakým spôsobom u tej majority vymazať alebo nejakým spôsobom obmedziť. Čiže museli si aj na to zvykať, že ich ľudia berú vážne, že s nimi spolupracujú, že ich berú ako vážených občanov. Na druhej strane predsa len predsudky voči iným Rómom tu stále budú, teda stále existovali a aj budú existovať. Marca 1945 roku išli už Rusové hlavnou cestou za slovenského štátu, ktoré boli odsťahované do lesa, všetko sa naspäť vrátili na ten pozemok, čo boli dakedyk. A tam sa je postavili znova. Nemže už postavili sebe opravdu také slušné domčeky. Tak napríklad zoberme tu na Stropkov. To povedom tu na tej ulici Majerska. Tam všetko im rozborali. Gardisti prišli s hákami, s týma hákami im rozonačali toto chýšky. A po vojne všetky sa vrátili a sebe zrobili. Krásne domčeky sebe zrobili. A žili sebe už normálnym životom. Každý robil, každý mal zamestnanie, každý toto. A krásne to. Už, akože každý sám od sebe to hovorí, že to už je život. No, slobodné, voľné, to je to. A keď človek má tú slobodu, je voľný, no čo ešte chce? Prácu má, tak čo? Mama a otec nás viedli k tomu, aby sme sa učili, napríklad sestra v 56. roku už išla na strednú školu. To bola asi prvá Rómka. Neviem, či v okrese, alebo jak. Čo už nastúpila na pedagogickú školu. No a ja som šiel do Košic,
Tam som sa učil za elektrikára vo východoslovenských pekárniach, pre závod. No, prišiel som, skončil som školu v 69. a hneď som nastúpil na základnú vojenskú službu. Dobre, tak pohárim si. My sme vlastne žili oddelení od tej komunity, hej, takže som to nepocitovala tak, že som tej národnosti, keď som bola malá. Hej, a potom v školke, ako keď som chodila do školky, tak pár detí, hej, tam akože mi povedali, že som nejaká cigánka a tak. Čo som nevedela, že čo to znamená a tak, tak potom vlastne mama, hej, už zobrala to do vlastných rúk a ona už potom ako s učiteľkou to riešila s rodičmi, že ona nevie o tom, že je, hej, ja som stále tvrdila, že som opálená, hej, to bolo ako v školke ešte. Potom tak postupom času som už začala akože registrovať to, že som iná ako bieli, ale necítila som sa inak, hej. Len to ponímanie, že oni ma berú inak. Hej. Na základnej škole som to nejak nevnímala. Učiteľky sa ku mne správali aj žiaci rovnocene. Neoddeľovali sa odo mňa. Na strednej škole tiež tak podobne. Tam to bolo ešte lepšie. Možno tým, že sme v malom meste. A tu nás ľudia poznali už len tým, že moji starí rodičia ako žili, moji rodičia. No až potom, keď som spoznala tú manžela, tak potom to vlastne už to začalo tak vyhrocovať do takého extrému, že nastal problém v našom chodení s tým, že manžel je nerom a jeho rodičia boli ako zásadne proti tomu. Takže tam vlastne to bol ten bod taký, hej, vyhrotený. Moje deti sú už, ak počítame od môjho starého otca, už štvrtou generáciou. A keď má možnosť sa tak dozadu trošku obzrieť a možnosť aj porovnať, tak zistujem, že proste úplne ináč vnímajú to svoje rómstvo, ako bolo, ako povedzme vnímal to napríklad starý otec so starou mamou. Inak to vnímali rodičia, trošku inak to vnímam aj ja a samozrejme deti to vnímajú absolútne diametrálne. Moja manželka nie je Rómka. A nie je to len môj prípad, ale to je aj prípad niektorých mojich súrodencov alebo mojich sesterníc a bratrancov. A v podstate tým pádom ani vlastne so svojimi partnermi nerozprávajú po rómsky. Ale cítime sa byť Rómami a nezáleží na tom, akú máme identitu, ale ako sa chováme, kto sme, čo sme dokázali. A aby sme sa sami za seba nehanbili a hlavne, aby ostatní sa za nás nehanbili. Hlavne naša rodina. Rómčina, čo vlastne znamená pre mňa? Úplne na začiatku, teda keď som bol malý, tak určite som to tak ani nevnímal, že je to vlastne akoby súčasť jednoducho našej rodiny, tá rómčina, pretože ani som to nejak nerozlišoval. Rodičia s nami hovorili v dialekte a medzi sebou v rómčine, čiže ja som sa naučil rómčinu viac menej pasívne. Ako rozumiem všetkému, aj povedať viem, len plynulo hovoriť, to je trošku problém. Keď porozmýšľam, tak určite poviem, na to slovo prídem. Ano, takže som to nebral nejak, jak niečo exotické, alebo niečo zvláštne, divné, to vôbec nie je, jednoducho taká súčasť. Proste dva jazyky. Samozrejme, moje práce mi to akoby pomohlo, pretože Rómovia väčšinou po tých osadách hovoria rómsky. No a vždy je dobre, teda, keď človek im rozumie a on vie, že im rozumieš, takže je to skvelé.
proste. Aj keď vieš povedať to slovo, alebo medzi sebou, hoci odpovieš dialekte, on kľudne pokračuje. Mal som takých aj zamestnancov, ktorí so mnou výlučne hovorili v romčine. Ja som im odpovedal v dialekte a tak sme sa bavili jednoducho. Tak to bolo proste. On seba nezaprel, ale ja nie, že by som seba zapieral, ale proste išlo o to, že neviem plynulo hovoriť po romsky. No a potom neskôr som sa dostal vlastne taký koníček, no. Zaujala ma poézia, tak som začal písať už hrozne dávno, možno 10 rokov dozadu. No a tak potom neskôr som sa dostal aj k písaniu tých básní. Keďže som začala študovať tú sociálnu prácu so zameraním na rómske spoločenstvo, tam som sa začala zaujímať o tie dejiny, o tých Rómov, ako žili a tak. Takže vtedy som popri štúdiu som sa zamestnala ako sociálna terénna pracovníčka v Stropkove a tam začala realita. Tam začalo to práve zisťovanie tejto národnosti, týchto ľudí, tejto mentality. Aj, že nevedela som, ako žijú, v akých podmienkach. Nikdy som nebola teda na osade. Vtedy to bolo pre mňa šok doslova, hej, lebo to bolo niečo také, že som dovtedy... nevnímala problém, aký dokáže byť v rodine. No a začala som sa tým zaoberať, keďže to bolo mojou s pracovnou náplňou a mala som to aj riešiť. Takto neexistuje žiaden metodický pokyn. Po roku 2006 sa mi naskytla príležitosť pracovať na úrade spolomocnenca vlády pre rómske komunity. A v podstate na tejto pozícii v regionálnej kancelárii v Prešove pracujem až doteraz. Táto práca ma naplňa, pretože sa zaoberáme práve problémami tých najchudobnejších, najmarginalizovanejších. Máme možnosť spoznávať život Rómov a zároveň aj hľadať nejaké možnosti, nejaké spôsoby, ako im pomôcť. Počas môjho pôsobenia som sa stretával predovšetkým s chudobou, s veľkými problémami, ktoré si možno majoritná spoločnosť nevie ani predstaviť, aké tie problémy sú. Našou úlohou je zastupovať tieto rómske komunity a poskytovať im pomoc. To, aby oni vlastne od základu zmenili ten životný štýl a to, že sa chcú niekde dostať, to musia oni sami. Aj o tom to je. Lebo ja stále hovorím ten príklad, hej, že moja bábka, tak ona pochádzala z 8 či 10 detí, už presne neviem, a všetci boli negramotní. Hej. A ona sama vyštudovala 3 mešťanky. Hej, takže v podstate nikto jej nepomohol, hej, lebo vtedy neexistovali tí sociálni pracovníci a tak ďalej, ale chcela to ona sama. Hej. Ale tým, že vlastne existujú teraz, že sú rôzne projekty, hej, sociálneho smeru a takto, tak my môžeme k tým len dopomôcť. Hej. My im pomáhame. My za nich nerobíme tú prácu, ktorú by mali oni robiť. Hej. Lebo my sme tam len na to, aby sme im pomáhali. Aby sme napríklad... keď chcú niečo vybaviť, hej, tak ja ti s tým pomôžem. Ale ty to musíš spraviť sám, hej, aby mal tú možnosť sa realizovať sám, aby vedel, že vlastne tým svojim konaním sa posunie ďalej. Hej. Jedným z najväčších problémov života Rómov a zvlášť tých, ktorí sú v separovaných alebo segregovaných rómskych komunitách, je práve tá segregácia, je práve tá izolovanosť, v ktorej sa ocitajú. Či je to násilne, alebo či je to dobrovoľne, je to v podstate jedno. Riadia sa svojimi vlastnými zákonmi a častokrát nemajú ani chuť nejakým spôsobom sa vymaniť z toho spolužitia, z toho spôsobu, z toho svojho štýlu. Lebo práve to je to, to je ten útvar, v ktorom sú tí Rómovia. To je vlastne tá skupina.
A pokiaľ sa nájde medzi nimi niekto, kto svojimi vlastnými silami, svojim vlastným rozumom sa dokáže nejakým spôsobom možno aj oslobodiť, tak vlastne to je vlastne ten cieľ. Devla apsa mange peren. Aj so suno javas, soro male, sočatu men keren. Orikone mange ilochanas. Dikľom pre lavuta prečinde sa zhuri. Prečinja pes e vodi romani. Imar merel amaridai puri. Sarle romen ilia kalopani.